Smrť zvieracieho kamaráta veľmi silno emocionálne zasiahne asi každého majiteľa. Bytostný smútok za milovanou mačkou Chai prinútil jej majiteľku Kelly Anderson, aby sa ju pokúsila naklonovať, za čo zaplatila $25,000. DNA svojej mačky odovzdala spoločnosti Viagen. Odborníci ju následne vložili do prázdneho vajíčka, ktoré implantovali do náhradnej matky. Trvalo to síce dlhé 4 roky, ale napokon sa klon Chai predsa len narodil. Zlomilo mi srdce, keď zomrela, takže bolo skvelé vedieť, že opäť môže mať aspoň kúsok z nej, vyhlásila Kelly. Tak na výdeku sa s mačkami nemaznú. To nie sú miláčiky. Mačky sú na to, aby chytali myši. Prepač, Eňa. Že to tak... Prepač, že ti hovorí pravdu. Olga, zatiaľ dobre, ale ešte... Môj teda intimný kontakt s mačkou... Áno, a to ja som ešte nemal, som všeličo skúšal. Ale bol len vtedy, keď ja si to pamätám, neviem, či je to ešte aj dnes, boli také plitké škatulky, na škatulke bola namalovaná mačka, vnútri boli čokoládky a volalo sa to mačacie jazyčky. Možno, že ste aj dnes dostať. A Eňa, iste ťa nepoteším, ale ty ma máš rada, tak mi to odpustíš, ale je taká pekná básnička. Zatúlané mačičky chytil cukrár v novom sade, vytrhal im jazyčky a zalial ich v čokoláde. Pekno. Sama protéza v pohári bola lepšia. Keď si mám vybrať, či mačacie jazyčky alebo svokrine zúbky. Neviem. Dobre, že ju máme. No, tak mne volali z tej spoločnosti Viagen, lebo poznám sa s tým prednostom. A odkedy naklonovali tú mačičku, tak nestihnú vybovať žiadosti mužov. Každý by chcel naklonovať svokru. Ja neviem prečo. No, áno. A túto tejto pani by som odporúčal teda, že zlomilo mi srdce, keď zomrela, bolo skvelé vedieť, že ju opäť môžem mať aspoň kúsok z nej. No, môžem odporúčiť, najchutnejšie sú stehna. Marian, prosím ťa, aspoň ty. Na tú svokru by som rád zareagoval, lebo jeden môj známy doktor mal svokru, ktorú tak ako nie celkom musel. A na nešťastie tá svokra ešte aj ochorela a mala ísť na operáciu, tak ho poprosila, buď taký dobrý, kúp mi nejakú dobrú, ale naozaj dobrú knihu, aby som pred tou operáciou nemusela stále myslieť na to, čo ma čaká. A on naozaj zašiel do knihkupectva, kúpil jej Hemingwaya, Komu zvonia do hrobu. Tušila som. Čo na tom trvalo? 4 roky to trvalo, že? No, tak asi sa nechytilo. Je otázka, že či náhodou nemala nejaké veľmi vzácne plemeno. A kým to tá firma našla po útulkoch, takéto mačiatko, tak to trvalo tie 4 roky. Keby mala nejakého takého Murka dedinského, to do mesiaca naklonuje. Tak to ty tomu veríš, no. Ale hlavne toľké peniaze. Keď chcela mať kúsok z tej mačky, veď katolíci to už dávno robia zalacno, že proste kúsok prsta a chodí sa s tým po celom svete. No, tiež kúsok nejakého svatého mohla urobiť s týmto. Radšej si mala zohnať riadného kocúra. Počúvajte, ja neviem, či je toto akurát cesta, čo ona urobila. Tak viete, aký ja mám veľmi pozitívny vzťah k zvieratám. Ale vždy lepšie, ako lebo aj také je, že si vypchávajú. Hej, že zomrie to zvieratko vlastné a tí niektorí si majitelia sa nevedia rozlúčiť a dajú si to vypreparovať. My sme pred, neviem, 15 rokmi v štátoch boli navštíviť našu tetu, ktorá nás zobrala k jej priateľovi Semovi, ktorý mal pri schodoch, pri vchode do domu takéhoto vypchatého, teda vlastného psa, že takto zuby. No tak my sme s mužom, ježiš Mária, sa prelakli hneď a on povedal, že nie, to je v poriadku, môžete sa pokojne báť. Jeho sa všetci báli, aj keď žil.